Stoj. Kam ideš? Nikam. Takto sa správaš k dáme? To ťa mama nič nenaučila? Tako, prosím. Už niekoľko dní sa ti snažím dovolať. Písala som ti aj SMS-ky, dokonca som ti napísala e-mail a ty nič. Gabi... Keď sa chceš so ženou rozísť, tak sa jej pritom pozeraj do očí. Rozísť? Mm. Si ty normálna? Hovoríš o tom, ako keby my sme mali nejaký vzťah, alebo čo? Prosím? Nie. Nie. My nemáme vzťah. Veď ani spolu nechodíme za ručičky, ani spolu do kina. A na druhej strane, ako by sme mohli. Veď si vydá tá žena. Som vedela, že toto vytiahneš. Tak prepáč, ale podľa mňa je to dosť podstatná vec. Takže tebe vadí, že ja som vydatá. A vadilo ti to, keď sme to robili spolu prvýkrát, druhýkrát, aj desiatýkrát? Ja nechápem, čo je zrazu inak. Neblázni, veď skoro nás prichytili. Mojho muža nechaj prosím ťa na mňa, to ja sa o to postaram a to perfektne sama. Ja neviem, Luka. Ja som si myslela, že ja sa ti páčim. Ale veď, samozrejme, že sa mi páčiš. Áno? Keby... Tak prosím, to si ma vezmi teraz hneď na tomto púte. Poď. Ale dvere. Dvere? Dvere sú zamknuté. No čo, veríš alebo nie?